OK, takže čaute, vítam vás pri ďalšiu rejku a dneska je to opäť niečo z Terchovskej doliny. Dneska sa vydáme na výlet na veľký fatranský kriváň a na chatu pod chlebom, takže poďte spoločne s nami sa vydať na tento krásny jednodňový výlet. No plán bol celkom jednoduchý, pomocou kabinkovej lanovky sa vyvieš pekne hore do snílovského sedla a odtiaľ je to cca hodinka takým jednoduchým pomalým tempom na veľký kriváň a potom naspäť dole na snílovské sedlo a potom na chatu pod chlebom. Je to taká jednoduchá túra, čo by som o nej asi tak povedal. Cca sa tento okruh zavaral 5 hodinek s tým, že sme boli hodinu na tej chate na občerstvení. Takže tak, takže dohromady celá taká jednodňová, maximálne pred obedom prídete na miesto, po obede odchádzate, takže môžem len a len doporučiť. No ako som vravil, tak o hodinku sme boli na najvyššom vrchu Malej Fatry a mohli sme sa kochať s prístupteným čiastočne kvôli počasiu výhľadom 360 stupňov na Žilinu, Martin a samozrejme Terchovú a celé pohorie Malej Fatry. OK, takže máme za sebou prvý kopec, veľký kriváň, najvyšší vrch Malej Fatry a ideme teraz pokračovať ďalej. Keďže ice s týmto prílevom mrakov sa riadne ochladilo, takže sa ide zmeniť outfit. Takže hneď je lepšie. Ale zatiaľ asi vyzerá, že sme trafili na nejaký väčší oblak. Ale vďaka týmto tyčkám tak sa to dá dobre orientovať. Ideme na chatu pod chlebom, kde som ešte nebol nikdy. Na chlebe som bol posledné pár roky dvakrát, takže ideme tam pozrieť. Ako vidíte každým pohľadom, vzdialujeme od kriváňa, ale zase približujeme ku chate pod chlebom, čo je super. Naopak by som to chcel len prípade, že už ideme domov. A keď už sme pri tom, tak nech sa páči. Toto je chleb. A tuto sa nám otvára ďalšia krásna panoráma na Veľkú Fatru.
A keď príde mi, že táto malá fatra, ona vždycky má také špeciálny rys a niečo špecifické, niečo špeciálne v týchto kopcoch, takže čo vás to sem prihlási prísť zaraz znova. Takže tak, ideme. Chaty tuto pod nami. Chata pod chlebom, bude vidno. A ako som hovoril, toto je celé veľká fatra. A toto je krývaň. A toto je chleb. Nakoniec je to farba zelená. A už o chvíľku by sme tam mali byť. Tak ma teda moje výpočty neklamú. Vidíte, toto je chleb a toto je pasmutých kosodrevín. A toto pekne je vidno, ako sa prelievame do toho pásma lesa, pozrite. Kosodrevina a lesy. Wow. A ešte tu na tej hranici, tak je táto budka s nápisom Národná prírodná rezervácia. Áno. Chata je zrekonštruovaná a vyzerá super z technologického hľadiska, ale z finančného je to trošku drahšie, ale vždycky brne do hlavy vysokohorskú prirážku. Tak to toto vyzerá. Aha, ako si teraz počuli, tak asi volali naše jedlo, takže sme sa tu aj zastavili na kálku. Ja som si dal halušky a kofolu, takže poďme na to. OK, takže odtiaľto, počkajte, to je tuto, odtiaľto, sme prešli takto celé, až tu. A tuto za zatačkou vpravo, tak už je snílovské sedlo. Sme tu. Po 5 hodinách. Teda hore už som 7, stalo 8 o 8. A vyražili sme až o 10. Ale ešte sme tu o 11. A odtedy sme proste na osoba nohách. Takže super. Chcete mať viac času, tak prejdete si celú túto veľký krývaň a takto celé to pohorie až tuto. Toto je prosím pekne poludňový gruň a dole tak je chata na gruni a odtiaľ, počkajte, a vlastne tam je tá chata na gruni a tam je tam reštaurácia a tak, blablabla, a potom požutej sa vrátite naspäť, ale z tej chate na gruni tak mám neuskutočne veľa spomienok. Takže ďakujem veľmi pekne za zhľadnutie dnešného videjka. Ja sa vás už pri ďalšom videu. Lajkujte, odoberajte, komentujte. Majte sa pekne a ahojte.